Čaute, máme tu unboxing z kampane 15, tak idem vám ukázať, čo som si objednala, čo mi prišlo. Takže prišlo mi pánsky a dámsky parfém Mesmerize Mystic Amber, takže pánsky aj pánsky. Potom tu mám túto pleťovú masku s výťažkami z morských rias. Ďalej tu mám s tým korejským uhlím masku čistiacu. Ďalej tu mám túto s čiastočkami zlata. A ešte tu mám hydratačnú olivovú masku. Ďalej tu mám telové mlieko, Hair Story a mini parfém. Potom tu mám dva také veľké sety. Vlastne je tam parfém Pur Blanca, telový sprej Pur Blanca, telové mliečko Pur Blanca, telový takýto sprej a ešte aj gulovočkový antiperspirant. Potom tu mám novinku, tento Naturals, vianočný telový sprej s brusnicami a s vanilkou. Vanilkovým lúskom. Potom tu mám veľké sprchové gely Senses Key Royal, čo je vlastne to lesné ovocie. No potom tu mám obľúbené veľké telové mlieko s banánom a takisto banánové krémy na ruky. No a ešte tu mám šampón aj kondicionér pre hustý vzhľad vlasov. Takže takto. A ešte sa mi toto nemestilo, takže mám tu ešte telové mlieko, sprchový gel s červenou, čiernou čerešňou a s muškatovým orieškom. A ešte mám takýto set s jablkom a zimolezom, čiže takisto telové mlieko a sprchový gel. No a pre seba som si objednala tentokrát dve veci. A je to takýto krásny lak na nechty s gelovým leskom a má také trblietky. A hneď vám poviem aj, aký to je odtieň. Je to Ring It In. Takže vyzerá, ešte raz si ho ukážeme takto krásne. Sa nám teším. No a ešte som si objednala Mark transparentný fixačný púder. Má 9 gramov. No a ešte vám ukážem, že takto bude vyzerať katalóg číslo 16 a platiť bude od 1.12. do 31.12. Čiže celý mesiac je aj taký hrubší. Je tam veľa vianočných setov, veľa kozmetiky a iného. Takže bude zase z čoho vyberať. Takže toto je len taký kratučký unboxing. Môžete mi do komentárov napísať, čo ste si vy objednali. A prajem vám pekný deň. Čaute!